Ahojte, vítajte na dnešnom 17. pokračovaní podujatia Lives, podujatia Frontend Masters Košice. Moje meno je Monika a budem vás sprevádzať dnešným live streamom. Rada by som zároveň privítala aj našich dvoch hostí, ktorými sú Lukáš Tot a Martin Majling. Vítajte. Ahojte. Čaute. Tak, kým sa pripoja ostatní programátori, neprogramátori, dizajneri, nedizajneri, spomenula by som pre vás nových, ktorí ste tu, niečo o začiatkoch Frontend Masters. Je to vlastne už 6 rokov, odkedy Frontend Masters vznikol. V jeho začiatkoch to bolo skutočne skôr takéto interné školenie pre našich kolegov. Nakoľko sa však o tomto podujatí dozvedeli ostatní IT kolegovia z Košic, rozhodli sme sa ho presunúť do takejto v podstate väčšej auly, ktorá bola prerozdelená aj prestávkami a networkingom. Ak by ste si chceli vypočuť, ako to bolo predtým, na predchádzajúcich Frontend Mastersoch, alebo by ste sa chceli dozvedieť niečo viac zo života nás v Barte, tak si určite pozrite náš firemný blog, je to blog.bart.sk. Aktuálne však vysielame takto online, tak teraz si to môžete vypočuť z pohodlia vášho domova. Tak, na dnešnom livestreame sa nám so svojimi témami predstavia Lukáš, ktorého budem počas dnešného podujatia volať aj Luigi. Luigi sa vlastne podieľa u nás v Barte na vývoj rôznych webových aplikácií a dnes sa vám predstaví s témou, ako pomocou tmavej témy doceliť pohodlnejší user experience. A taktiež našim špeciálnym hosťom je Martin Majling, ktorý je UX designer z Flow Bakery a predstaví sa vám témou, ako frontend ovplyvňuje user experience digitálnych produktov. Kým však prejdeme ešte k samotnej Luigiho prezentácii, chcela by som vás informovať, že otázky na našich hostí a k ich prezentácii môžete pokojne písať pod tento livestream a po skončení každého bloku sa im budeme venovať. Každý autor otázky je automaticky zaradený do žrebovania o licenciu na celý rok zadarmo od spoločnosti JetBrains, ako môžete vidieť, a za čo spoločnosti JetBrains ďakujeme. Vyžrebovaných výhercov budeme kontaktovať v priebehu zajtrajška na prostredníctvom nášho Facebooku. Radi by sme sa taktiež poďakovali aj organizátorovi tohto podujatia, ktorým je spoločnosť BART.sk a taktiež aj partnerom. Je to Slovenská User Experience asociácia a UX Košice. Taktiež sme veľmi vďační za zdieľanie tohto podujatia portálu Robíme IT, Index Magu, Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a taktiež aj Technickej univerzite v Košiciach. Tak, to by bolo z mojej strany všetko. Ešte raz by som chcela podotknúť, že všetky otázky, ktoré máte na našich hostí, pokojne kláďte do sekcie komentárov pod týmto livestreamom. A už by sme sa presunuli priamo k našim prednášajúcim. Poďme na to, Luigi, odovzdávam ti slovo. Ďakujem pekne. Ahojte, volám sa Lukáš, okrem kodenia rád behám, bicyklujem alebo fotím. A prejdeme rovno k téme. Predstavte si situáciu, je zima, vonku je tma už o tej 17. Kodíte v IDEčku, ktorá má tmavú tému. Oči si na tmavé prostredie veľmi ľahko zvykli, prepnete na stránku, ktorá má biele pozadie. A čo nastane? Čiže ako to vyriešiť? Pred pár mesiacmi som objavil Media Prefers Color Scheme, ktorý prijíma parameter Light alebo Dark.
tak som si to hneď chcel vyskúšať, že ako to funguje. Podpora, čo sa týka prehľadačov, je celkom akože slušná. Všetky moderné prehľadače to podporujú. Čiže nejakú takú jednoduchú stránku som si nakodil. Hej, ako môžete vidieť, zmením si tému operačného systému a všetko perfektne funguje. Stačilo to len obaliť a do obaľovača de facto pre každú komponentu zadať nejakú farbu, na ktorú sa má zmeniť, pokiaľ je tmavá téma, a všetko je vyriešené. Ďakujem za pozornosť. Avšak, keby to bolo také jednoduché však. Čiže prvá pecka prišla, keď som si to otvoril na inom počítači, ako na svojom. Bol to Windows, mal nastavenú nejakú tmavú tému a tým pádom celá stránka bola tmavá, nedala sa zmeniť, keďže operačný systém menil tému. Takto to myslím. Automaticky Windows nepodporuje zmenu témy. Od Androidu 10 a iOS 13 podpora tmavej témy existuje. Používateľ si to vie nastaviť buď plánom, to znamená nastaviť čas, kedy sa tmavá téma zapne a kedy sa vypne, alebo to nechá na zariadení, ktoré podľa polohy stiahne časy západu a východu slnka a podľa toho to nastaví. macOS tmavú tému podporuje od verzie 10.14, avšak automatická zmena témy sa dala docieliť iba aplikáciou tretej strany. Až od verzie 10.15 to podporuje bez akýchkoľvek doplnkov. Čo sa týka Ubuntu, verzia 20.04 tmavú tému podporuje, rovnako už aj Windows 10, ale nepodporujú automatickú zmenu pri západe a východe slnka. Či na to sú aplikácie tretich strán, to už som nehľadal, ale tak rok a pol to je na trhu, tak asi už niečo bude. Lenže to, že operačný systém, aj keby takú možnosť mal, neznamená, že každý to nastavené má. Keď som sa rozprával s kolegami, tak poväčšine majú všetci nastavenú tmavú tému. Čiže potreboval som si to trošku rozšíriť. Prvá polovica sa stará o to, ak si navštevník na stránke zvolí, aby sa zobrazila tmavá téma, a druhá polovica, aby to nastavil operačný systém za ňoho. Dovolte mi to ukázať na ukážke. Čiže mám tu nejaký select, ktorou si viem meniť, či už svetlo, tmavú, alebo si to nastavím podľa operačného systému. Ukážem to na HTML-ku a na tejto hlavičke, čo potrebujeme docieliť. Čiže index HTML, mám tu nejaký select, ktorý má možnosti light, dark a auto. V JavaScripte to implementujem tak, že najprv si zakešujem tie elementy, ktoré najviac používam, čiže HTML, formulár, select, nainicializujem si tému. Tu som si pripravil len také funkcie, ktoré viete stiahnuť z Mozilla Developer Network, a to na manipuláciu s cookie. Čiže táto funkcia vyťahne prečíta cookie tým, nasetuje ju, ak sa nerovná light, pretože light je predvolená, nastaví nejakú triedu pre HTML-ko. Select poprosím, aby ak user niečo zmení, tak aby odoslal formulár. Formulár poprosím, ak sa odošle, aby nerefrešil stránku, lebo nie je to žiadané. Vyťahnem si jej data. Z HTML-ka odstraním triedy, ktoré tam mohli byť nasetované podľa témy. Nasetujem cookie, aby keď zmením nejakú, alebo prekliknem sa na nejakú podstránku, aby ostala téma zapamätaná, a nasetujem nejakú triedu HTML-ku. V SAS-ku je potrebné si všimnúť tento posledný riadok, ktorý ako už cestou hovorí, že sú to media queries. V ňom si všetko ukážeme. Najprv prejdem do premenných, čiže nasetoval som si nejakú farbu pozadia a rovnakú farbu pozadia, ale s modifikátorom dark, ktorá jednoznačne o tom hovorí, že je rovnaká ako táto, len sa používa pre tmavé pozadie. Rovnako takto nejakú sekundárnu farbu a rovnako nejakú farbu textu. Použite v HTML-ku nasetujem nejaké pozadie, nasetujem farbu a vytvorím si mixin, ktorý sa schválne volá dark, pretože sú tam štýly, respektíve vlastnosti pre tmavú tému, a styles, pretože sú tu len štýly, ktoré patria len HTML-ku. Toto je veľmi dôležité. Ďalej prejdeme na hlavičku. V hlavičke som takisto nastavil nejaké pozadie, nejaký okraj,
a nastavil som si, respektíve vytvoril som si mixin, ale už nie zo styles, pretože aby som ušetril x riadkov kódu, tak tu môžem do tohto mixinu nasetovať všetky elementy alebo modifikátory, ktoré chcem meniť, aby sa pri tmavej téme aplikovali. Ako to vyzerá potom v Media Queries? Taktiež som si vytvoril mixin color scheme. Prečo som si vytvoril mixin? Prvá polovica kodu, ako som už spomínal, sa respektíve ovplyvní, ak mám zvolenú tmavú tému. Druhá polovica, ak mám nastavenú podľa operačného systému. A tým pádom je tu dvakrát obsah, hej, čiže aby som nemusel všetko písať dvakrát, napíšem to raz a tento obsah, ktorý do tohto mixinu dám, sa mi vloží jednak tu a aj tu. A taktiež tu mám zadefinované pre HTML-ko, pretože HTML-ku nastavujem tú triedu, tak tu si nastavujem tieto jeho štýly, ktoré sa aplikujú pre tmavú tému. Vygenerované CSS-ko potom HTML-ko má nejakú triedu s požadovanými farbami, a každý jeden element, ktorého som z farby zmenil, je obalený dark team pre tmavú tému alebo team auto a ten je obalený prefers color scheme dark, čo mi zabezpečí, že operačný systém, ak zmení tému na tmavú, tak aj celá stránka sa zmení na tmavú. A teraz si to ukážeme na príklade. Čiže mám nastavenú svetlú tému, operačný systém zmení na tmavú. Vidíme, operačný systém je tmavý, ale stránka je stále svetlá. Ak si to zmením na tmavé, stránka je tmavá, operačný systém zmením na svetlý, stránka sa nemení. Ak si nastavím podľa operačného systému, tak povedzme, že je už tma, zašlo slnko, zapnem počítač, stránka bude tmavá, pretože operačný systém už je tmavý. Ak svetlo alebo ak slnko vyjde, automaticky mi operačný systém vypne tmavú tému a tým pádom aj stránka bude takto. Ešte nejaké ukážky implementácie. Feather icons majú len také akože jednoduché ikonka v pravo hore, mesiačik, slniečko a keď medzi nimi klikám, tak sa mi mení svetlá a tmavá téma. Ak by sme to chceli nejak komplikovanejšie riešiť alebo na vyššej úrovni, kedy sa to lebo človek to nepotrebuje stále meniť a jednak sa to môže uložiť do jeho nastavení, tak YouTube to má uložené tak, že si rozkliknem používateľské menu, vojdem do sekcie vzhľad a tu už sa všetky tri možnosti, ktoré som implementoval alebo ukázal v implementácii. A to je z mojej strany všetko, ak sú nejaké otázky, veľmi rád na ne zodpoviem. A ďakujem, Luigi. Pribudla nám tu jedna otázka od Mareka a Marek sa pýta, je nutné túto dark tému zadefinovať vo všetkom, čo si ukázal, či stačí zvoliť len jednu možnosť, napríklad len HTML-ko? Ak nastavíš nejaké pozadie nejakému komponentu alebo nejakému bloku, tak potrebuješ to prepísať. Čiže každý jeden element, ktorý má nejaké pozadie, potrebuješ mu takto zmeniť to pozadie pri tmavej téme. Mhm. Ďakujem veľmi pekne, Luigi. Zatiaľ ešte otázky nepribudli ďalšie k tejto téme, čiže pokojne píšte otázky a budeme sa im venovať po skončení ďalšieho bloku. Týmto by som takto rada poprosila Martina, či by sa mohol pripraviť tiež so svojou prezentáciou. A kým tak bude, tak by som vám povedala, že Martin má viac ako 15 rokov skúseností z oblasti dizajnu digitálnych produktov a podieľal sa aj na výskume návrhu a testovaní skutočne rôznych inovačných riešení. To by bolo toľko z mojej strany a Maťo, môžeš pokračovať. Ďakujem. Super, ďakujem za slovo. V prvom rade veľmi pekne ďakujem za pozvanie na túto skvelú akciu. Ja mám dneska pre vás pripravenú veľmi zaujímavú tému a keď som dneska počúval ešte Luigiho, ako rozprával o tom, ako meniť svetlú tému a tmavú tému, tak som si spomenul na svoje začiatky, kedy som aj ja chvíľku pozeral ešte do zdrojového kódu, ale to boli monitory, ktoré mali iba zelenú farbu a potom som sa prvýkrát pozrel na HTML a to bola knižka, tí starší to budú pamätať, Jiží Kosek to napísal, že HTML,
tvorba a nejakých skvelých webových stránok. Bol to rok 98, to je tuším, že 23 rokov naspäť, kedy som ja videl prvýkrát HTML a začal som sa o to vôbec zaujímať. A samozrejme, zvyšok je už história a postupne som sa z toho HTML presunul viac do dizajnu, lebo už aj tie produkty a služby, ktoré vlastne chodili na web, tak sa snažili lepšie vyzerať. No a postupom času som sa vlastne z toho bežného vizuálneho dizajnu dostal k user experience ako také. To znamená, že snažím sa pomáhať rôznym tímom a vzdelávať ich o tom, ako pracovať na tých projektoch, ako čo najjednoduchšie nájsť tie správne riešenia, ako posúvať tú komunitu tých UX-akov, dizajnerov, frontendiakov, stakeholderov dopredu, aby sme na tom tejto našej krajine mali také čo najlepšie digitálne produkty, pokiaľ je to možné. Cesta je to ťažká, ale ja sa na ňu strašne teším. A čo teda potrebuje frontend developer vedieť o user experience, aby mohol systematicky zlepšovať digitálne produkty? V prvom rade, tak ako aj ja viem nejaké základy o frontende, myslím si, že aj ostatní členovia tímu by mali vedieť aj o user experience a o dizajne aspoň nejaký ten úplný základ. A prvou vecou je porozumieť, čo to je user experience vlastne, hej, že je to interakcia používateľa so spoločnosťou, jej službami a produktami. A to posledné, tie produkty sa vás frontende ako úplne že extrémne týkajú. Hej. To znamená, že keď sa pozriete na taký veľmi zjednodušený cyklus, čo my UX-áci robíme, alebo ako to celé prebieha, tak na začiatku sa snažíme porozumieť tým ľuďom, ktorí majú naše produkty používať, zistiť, kde majú nejaké problémy, ich motivácie, potreby, bariéry, potom skúsime urobiť nejakú ideu, zhmotniť ju do nejakého prototypu a otestovať ju a zistiť, či teda ako sme to navrhli správne alebo nie. A na konci tohto cyklu je, že implementácia. A to je ako keby časť, ktorej je ten frontend developer a súčasťou týmu, ktoré implementuje to, čo my vlastne vytvoríme a dáme vonku. A tam na konci je teda tá osoba, ktorá môže urobiť dve veci. Buď to, čo sme navrhli, urobí ešte o 10 levelov lepšie, to znamená, že ten zážitok toho používateľa je úplne neskutočný, alebo to môže celé zabiť. To znamená, že keď klient nainvestuje desiatky, niekedy stovky tisíc do user experience a frontend napríklad nebude dostatočne dobrý, tak to môže zabiť celú tú prácu, celú tú investíciu a neprinesie tú hodnotu, ktorú by malo. To znamená, že z môjho pohľadu je frontend development veľmi kľúčový. Je to niečo, na čo by sme mali dávať oveľa väčší dôraz možno ako sa dáva. A Steve Jobs tiež povedal veľmi peknú vec. Design nie je o tom, ako to vyzerá, ale ide o to, ako to funguje. A tá funkčnosť je tiež prepojená aj s tým frontendom. A veľmi často vidíte, že frontendový developer v agentúre alebo v nejakej firme väčšej, hej, korporácii je najčastejšie zaraďovaný pod IT oddelenie. Z môjho pohľadu by sme mohli alebo potrebovali viacej mať frontend developera v časti dizajnu, hej, a UX-u, aby sme s ním mohli lepšie pracovať. Ak dizajner niečo navrhne, dostane alebo vytvorí obrazovky, tak tie potom pošle na ITčko a na ITčku jediné, čo sa povie, že frontendiak, OK, pixel perfect, nakoď to a ideme ďalej. Hej. Ale pokiaľ ten frontendový developer pôsobí v oblasti dizajnu a user experience, tak tam má čas robiť rôzne prototypy a rôzne experimenty a hľadať tie správne riešenia. To znamená, že väčšia voľnosť, väčšia flexibilita, by som povedal, že radosť, aj väčšia radosť z práce, kedy môžete viacej tvoriť, ako byť len ako keby taká lopata, hej, že tu máš obrázok a teraz z neho správa, ako keby ho tam volala CSS a použiť JavaScript. Hej, že tá kreativita a viacej pri tom dizajne by vám mohla oveľa viacej pomôcť sa niekam posunúť. Ja som na to, aby som vám vysvetlil, ako veľmi dokážete ovplyvniť produkt, som vyťahol jednu starú prípadovku, ktorá niekoľko rokov už má, ale napriek tomu je tam veľmi zaujímavý prípad. A prvé, čo bolo, je, že my sme dostali od klienta zadanie, kde sme sa mali pozrieť na to, že ako spracovať cesťak. Ak máte niekto živnosť a máte auto, tak si píšete, mali by ste si písať jazdy. A súčasťou tohoto je, aby ste si písali kilometre. To znamená, že odkiaľ kam idete a stav kilometrov. A toto je veľmi kľúčové. My sme sa pozreli, čo všetko je na trhu a ako je vysoko nastavená latka. A zistili sme, že je viac menej hodina na zemi, takže to bude relatívne easy.
No a pustili sme sa do toho, že ako to celé vlastne vyzerá, keď nejaký obchodník alebo nejaký malý podnikateľ si potrebuje písať tie kilometre. A tak sme sa pozerali na to z praxe a viete čo, akože skúste si zapísať pri najbližších 5 jazdách si odpísať stav tachometru. Je to celkom namáhavá práca. Buď hľadáte aplikácie, alebo hľadáte proste nejaký zoznam, notes, poznámkovač a tak ďalej, sem tam sa vám to stratie. A keď sme začali tvoriť to riešenie, tak kľúčová bola obrazovka, ako čo najjednoduchšie pridávať tie kilometre, aby ste sa nepomýlili, aby ste tam nedali omylom viacej kilometrov a tak ďalej. A keď sme skladali tie jednotlivé komponenty, tak čo nám z toho vyšlo, bolo viac menej toto. To znamená, že mám stav kilometrov a potom tam mám slider, s ktorým veľmi jednoducho dokážem posúvať a pridávať si tie kilometre. Slider ma nikdy nepustí naspäť dole, to znamená, že nikdy nedám menej kilometrov, ako som mal pred týždňom, to znamená, že ošetrili sme chybu. Ale ten slider je veľmi zaujímavý komponent. Totižto on funguje takým spôsobom, že má vždycky dve hodnoty. Začiatočnú a konečnú. A ten problém pri tom slideri vzniká vtedy, keď vy naťahujete tú plochu, v ktorej sa má on pohybovať. To znamená, že keď to máte napríklad na webe, tak je tých dielikov, ktoré rozdelíte v tom slideri, je tam väčší priestor. A keď to stlačíte napríklad na mobilnú verziu, tak sú oveľa viacej nahustejšie. A toto je ten kľúčový problém, ktorý sme sa snažili nejakým spôsobom vyriešiť. A dizajner s frontendiakom je veľmi dobrá kombinácia. To znamená, že aj keď dizajner netuší, ako by sa to dalo vyriešiť, tak frontendiak mu vie k tomu dať tú knowledge a povedať mu, ako by to šlo urobiť. A tu je jednoduchá ukážka, ako sme to spravili my. To znamená, že je nejaká viditeľná časť a potom je nejaká časť, ktorá dokáže ísť svojím spôsobom do nekonečna a ten človek sa na to môže pozerať a vidí to. Ja tu mám ukážky a ja skúsim prepnúť ten screen sem a mohli by ste to vidieť. To, čo je kľúčové na tom slideri, je, že on sa dokáže posúvať veľmi jednoducho alebo citlivo. To znamená, že môžem si pridať, som obchodník a teraz idem jazdu po Bratislave a sú to 3 kilometre, tak si kľudne 3 kilometre pridám. Hej, ale keď idem do Košíc z Bratislavy, tak môžem ísť do nekonečna. Hej, to znamená, že môžem ísť tak dlho a je to jednoduché na použitie. A ten slider tu je komfortný na použitie, ale v niektorých iných aplikáciách alebo weboch alebo službách to môže byť kľúčový rozdiel, koľko zarobíte. Poďme sa pozrieť napríklad na banky, pretože banky najčastejšie používajú slider v rôznych kalkulačkách a napríklad výpočet hypotéky pôžiček. Hej. Tam, keď urobíte konverziu toho zákazníka alebo toho používateľa, urobíte z neho zákazníka, tak sa dá veľmi jednoducho vyčísliť, koľko na každom tom samozrejme zákazníkovi máte nejaký ten profit. Hej, a teraz, keď si chcem posúvať tie požadovaná výška hypotéky, môžem ju síce napísať, hej, ale čo keď si chcem napísať, ja neviem, 20 krát, hej, alebo 20 tých súm, aby som si to nejako nakombinoval. A teraz pozrite, čo sa deje. Bude sa to meniť tu a potom sa menia ešte splátky tu dole, ale skúste si všimať túto vrchnú časť. To znamená, že keď sa posúvam, ako teraz ide ten slider? To znamená, že viac menej asi tak po stovkách a vždycky sa o trošku posunie. A keď teraz spravíme z toho mobilnú verziu, tak sa môžeme pozrieť, čo sa s tým bude diať. Hej. Nastaviť nejaké zmysluplné číslo, neviem, 25 300, je viac menej nemožné. Hej. To znamená, že neviem to konkrétne tam nastaviť, keď mám takúto sumu, takže to musím písať. A tu je veľmi jednoduchá otázka. Má ten slider vôbec význam v takomto rozhraní? Nie je lepšie tam napísať to číslo a možno, aby si to pamätalo po nejaké tie posledné čísla? Vyskúšali sme to samozrejme aj napríklad na ďalšej banke. Tuto to bolo trochu komfortnejšie. Tu sa mení to číslo. Hej. Väčší slider a ide to viac menej po stovkách. Oveľa lepšia skúsenosť, keď vidím, že sa to vždy posúva po stovkách. Keby som chcel dať, ja neviem, 100 500, tak je to tiež trošku namáhavé. Pozrieme sa, ako to vyzerá na mobile. Hej. Pozrite sa, ako sa menia tie čísla. Aj. Už to neviem po tých stovkách posúvať, alebo po nejakom zmysluplnom ako keby čísle, aby som to stepoval alebo krokoval. A mám tu ešte aj Tatrabanku. Aj. Toto je veľmi príjemné, lebo napríklad viem, že po tisíckach dáva zmysel pri úvere to posúvať,
a je to veľmi komfortné. To znamená, že sa mi tam nepletú nejaké rádovo stovky a podobne. A skúsime si to ešte na mobile. A vidíme tiež, že je to relatívne komfortné. To, či tam mám o tisícku viac alebo o tisícku menej, napríklad neviem napríklad nastaviť medzi 251 a 252 je pre mňa veľmi ťažké, viem iba 253. Toto je vlastne problematika toho slidera ako takého. A vrátime sa späť do presky. To znamená, že pri tých jednoduchých používateľských rozhraniach, ako bola tá moja aplikácia, ten prototyp, tak tam je to viacej možno o tom komforte. Hej, že ten človek to používa, je to jednoduché, funguje to. Ale pri takýchto biznisových aplikáciách, kde je naozaj rozdiel medzi tým, ako to použijete a môže to znamenať rozdiel, koľko ľudí, keď vám to ovplyvní 10% konverzií, tak prichádzate o veľmi veľké množstvo peňazí v tom vašom konverznom lieviku. A teraz si predstavte, keď tie banky dávajú stovky tisíc možno eur do reklamy, aby ukázali ľuďom, že sme solidní, toto a toto pre vás vieme nejakým spôsobom zabezpečiť. A potom ten používateľ príde na tú stránku, chce si tam dať svojich 25 700 eur, ktoré potrebuje na niečo konkrétne a 10 minút mu trvá, kým to tam ďube tým sliderom pred telkou v mobile, potom si povie, že to tam radšej napíše a potom zistí, že to chce trikrát prepísať, tak je to pre neho úplne že otročina. To znamená, že dobrý frontendový developer v spoločnosti dizajnerského tímu by som povedal, že dokážu zázraky. To znamená, že oni dokážu expertným spôsobom posnúť to používateľské rozhranie. Úplne urobiť, že máte dve rozhrania a ten frontendový developer je tak hodnotný, že dokáže urobiť úplne že zlom na trhu. To znamená, že všetci chcú potom používať ten produkt alebo častejšie sa k nemu vracajú, lebo je komfortnejší na použitie. A jediný rozdiel je, že my sme napríklad v tom slide doprogramovali funkciu, ktorá chodí aj krokom, aj rýchlo a chodí svojím spôsobom do nekonečna. Hej? A je to tam asi 10 riadkov kódu, ktoré sme tam pridávali. A to znamená, že nie je to až taká robota, ale prísť na to riešenie a prísť na ten problém a potom na to riešenie bolo časovo náročné. Čo by teda mal ten frontendový developer vedieť o práci dizajneroch, sú asi toto tri hlavné veci. To znamená, že prvá je, že empatia. A totiž to dizajnerské týmy pracujú s tým, že potrebujú porozumieť zákazníkovi alebo teda používateľovi tých produktov, potrebujú porozumieť jeho motiváciám, potrebám, jeho bariéram, potrebujú porozumieť taktiež stakeholderom alebo niekomu, kto za ten produkt zodpovedá, aké sú jeho nejaké obchodné ciele, čo chce vlastne dosiahnuť, kam sa chce posunúť. A tiež potrebujú porozumieť aj tie technológie. Aj to znamená, že tá empatia je tam absolútny základ. Druhá vec je co-creation alebo spolutvorba. To znamená, že dizajnerské týmy tvoria veci spoločne. Nie je to, že každý si niečo navrhne a potom ide povedať, že moje je to najlepšie, ale skôr to predstavte tak, že všetci sedíme okolo jedného stola, každý z nás niečo nakreslí, dáme to dokopy a pozrieme sa, že kto čo nakreslil dobre, čo bolo zaujímavé, čo bolo inšpiračné a pospájame všetky tieto dobré nápady od nás všetkých dokopy a urobíme z toho jeden, ktorý potom, z ktorého potom robíme prototyp a ten otestujeme. A vidíme, čo funguje a čo nefunguje. A to je tretia časť, ktorá nám do tejto oblasti spadá, to objektivita. To znamená, že nejde o to, kto má vyššiu pracovnú pozíciu, alebo kto má viacej rokov skúseností, alebo kto prišiel s lepším nápadom, ale ide o to, ako to ten koncový používateľ dokáže používať, aké dáta z toho vychádzajú. To znamená, že keď niečo testujeme, aký je feedback od používateľov, kvalitatívny alebo kvantitatívny. Keď niečo meriame, povedzme, pre banku nejaké slidere, ako fungujú, zistíme, kde je problém a keď ho nájdeme, tak ho vieme potom opraviť, ale pracujeme na tom spoločne a potrebujeme sa riadiť dátami, to znamená, že nie je to o tom, kto príde v krajšej košeli. Toto je veľmi dôležité na pochopenie a môj osobný názor je, že tí frontendoví developeri majú oveľa väčšiu hodnotu a kreatívnejšie prostredie v dizajnerskom týme, ako keď musia sedieť pod
pod IT oddelením. Hej, to znamená, že pokiaľ môžete v práci, povedzte, že budete kreatívnejší a stihnete viacej práce a viacej lepších riešení za kratšiu dobu, pokiaľ budete sedieť v office s dizajnermi alebo teda budete na Slacku v kanáli s dizajnermi, než keď budete vyslovene s ajťákmi, lebo viete. Ajťáci sa na frontendového developera budú pozerať, že toto dokáže každý. Ale v dizajnerskom týme budete za Boha. Dobre, to je posledná časť, ktorú mám pre vás pripravenú a to je moja obľúbená hláška, že je veľmi jednoduché chodiť s nápadmi, čo by sa mohlo urobiť, ale je veľmi ťažké riešiť reálne problémy zákazníkov. A v dizajnerskom týme riešime problémy zákazníkov alebo používateľov. To je z mojej strany všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vaše otázky, ktoré môžete dávať do streamu alebo respektíve do komentárov pod stream, aby ich Monika mohla vyťahnuť a aby ste sa ich mohli, aby som vám ich mohol zodpovedať. Ďakujem veľmi pekne, Martin. Ak môžeš, môžeš si pokojne vypnúť prezentovanie. Pribudlo nám tu niekoľko viac otázok. Začnem ešte takto na začiatku. Bola tu otázka na Luigiho. A Mišo sa pýta, existuje nejaká odborná štúdia, ktorá odporúča alebo neodporúča dark tému? Popravde som to nehľadal, lebo podľa mňa je to na základe cieľovky danej stránky alebo aplikácie. Ale čo som si len tak zbežne googlil, tak vyšlo mi niečo také, že Discord zrušil podporu svetlej témy, pretože sa pravdepodobne nepoužívala, ale na druhej strane tam bol argument, že používatelia, ktorí majú často zapnutý Word alebo podobné aplikácie, tak si ťažko budú zvykať aj na niečo ako Word v tmavej téme. Takže za mňa asi tak. Ďakujem, Luigi. Na túto otázku odpovedal ďalší komentujúci Filip, kde odporúčal ostatným tiež Niels & Norman Group. Jeden článok, kde sa môžete pozrieť. Ďalej máme otázku od Martina. Ahojte, sú aj nejaké štatistiky, ako ľudia využívajú prepínanie dark témy? Neviem o tom, ale tiež to je asi od cieľovky. Dobre. Ďakujem. Máme tu, Miška sa pýta, alebo Miška konštatuje. U mňa na Android 10 mi Chrome prepne na tmavú tému vtedy, keď zapnem šetrič batérie. Má ho zapnutý preto stále. Je na to nejaký špeci setup, alebo to rieši, alebo to tiež rieši operačný systém? Jo, malo, 10 by mala mať podporu, to znamená v nastaveniach displeja, by malo byť tiež niečo ako vzhľad alebo téma. A tam by sa mala dať zapnúť téma, akože tmavá téma na stole. A šetrenie baterky to zapína kvôli tomu, pretože je pravdepodobnosť, že telefón má AMOLED displej a keďže AMOLED čiernu farbu nerozsviecuje pixel ako samotný, hej, tak kvôli tomu tým šetrí baterku, tak kvôli tomu sa nastavuje tmavá farba. Ďakujem. Ďalej sa pýta Miška. Perfektný príklad na tých slideroch. Nepýta sa to. Ona sa iba pýta vlastne takto. Miška konštatuje, že perfektný príklad na tých slideroch v bankách, či ho môže použiť ona v prednáške. Martin. Samozrejme. Určite áno. Dobre, tak. Super. Máme tu potom otázku v angličtine od Ahmada Mohameda. Skúsim ju takto v slovenčine sa opýtať. A Maťo, odpovedaj tiež pokojne v slovenčine, nakoľko Ahmad napísal, že pokojne slovenčina môže byť. Tak, pýta sa, že či pomocou toho dizajnového myslenia z D-School alebo IDEO, či je práca UX v rámci developer týmu alebo mimo neho nejakou hypotézou a že aké sú tvoje odporúčania pre metriku alebo definovanie úspechu navrhovaného systému? OK. Môžeme sa k tej otázke pokojne ešte neskôr vrátiť. Rozmýšľam, aby sme ju správne pochopili. To znamená, že chceme vedieť,
alebo chceme vedieť, že keď títo ľudia spolupracujú, že ako dobre dokážu, alebo ako lepšie dokážu navrhnúť systém? Správne chápem tej otázke? To ti ja asi nepoviem. Dobre, pozrieme sa ešte raz na Mohamedovú otázku. Dobre, metriky systému. Buď to môžu byť metriky, ktoré sú o tom, čo ľudia robia, alebo o tom, akým spôsobom sa správajú. To znamená, že môžeme napríklad zisťovať, že keď navrhneme nejaký systém, ako často sa v tom formulári tí používatelia zaseknú alebo pomýlia. Hej. To vieme na jednoduchej analytike odčítať a potom sa vieme vrátiť spolu s týmto tímom, dizajneri plus frontendový developer napríklad, alebo kľudne aj backendový developer, dáme sa dokopy, pozrieme sa, aha, ľudia sa mýlia na tom, že majú chybovú hlášku pri rodnom čísle. Hej. Zapisujú ho zlomítkom alebo bez zlomítkom. To znamená, že riešenie bude, frontend, ak povie, že vyriešime to tak, aby bolo jedno, či to zadávate s medzerou, bez medzere, s lomítkom, bez lomítka, a vždycky to nejakým spôsobom dáme do jednotného tvaru a tak sa to potom pošle tým systémom ďalej. Hej. To znamená, že vieme takto jeden po druhom prejsť rôznymi metrikami celý systém a vieme si nastaviť to, čo je pre nás dôležité. Hej. To znamená, či ľudia vedia, kam majú klikať, či ľudia rozumejú tým informáciám, je možné nastaviť takýto zoznam metrik. Dúfam, že som zodpovedal otázku. Ďakujem, Martin. Pribudlo nám ešte ďalšie, asi možno nejaké upresnenie, že dizajnové myslenie najlepšie sedí na komplexný problém, kde nejde o žiadne otvorené open-ended solution. Ako potlačiť tímovú dynamiku? Kúpte PlayStation? Hej, treba sa pozerať na to, že veľmi často si ľudia myslia, že UX treba zapájať, keď ideme budovať nové veľké projekty. A totižto aj vylepšovanie, aj tie projekty sa netvoria a častokrát len ako keby úplne na zelenej lúke. Teda respektíve to je jedna časť, kedy sa tvoria projekty. A druhá časť je, keď máme niečo existujúce a teraz s tým chceme to vylepšiť. Alebo zistíme, že zákazníci sa začali správať inak. Naša cieľová skupina je o 5 rokov staršia a má úplne iné návyky alebo zmenia sa ich návyky, zlepšia sa, zhoršia sa. To znamená, že my môžeme pristupovať takto ku každému jednému problému a vieme takto pristupovať a ku každej jednej obrazovke, ktorá tam je, aby sme porozumeli tomu, aký cieľ má ten človek na tej konkrétnej obrazovke, napríklad v banke, to môže byť v bankovej aplikácii, to môže byť obrazovka, kedy posielame peniaze. Hej. A aký má ten cieľ, ten používateľ, keď tam ide, aké informácie očakáva, čo čaká, že sa stane, akú informáciu očakáva, že mu to vráti to rozhranie. To znamená, že my vieme s týmito postupmi a princípami ísť úplne až na úroveň jednotlivých skrínov, tak, aby sme ich dokázali vylepšovať a aby sme ich dokázali meniť, iterovať. Kedy si nebolo bežné, že ste si vedeli naskenovať QR kód na platbu, teraz je to bežné. To znamená, že potrebujete mať v tej aplikácii viditeľné tlačítko, že idem si skenovať nejaký QR kód alebo barkód a tak ďalej. To znamená, že myslím si, že je to prístup, ako riešiť problémy, ktorým čelia naši používateľia pri používaní tých rozhraní. Ďakujem, Martin. Máme tu ešte ďalšiu otázku. Čo si myslia frontendiaci ohľadne Flutteru? Ja nie, pretože prvýkrát to počujem. To bude asi nejaký nástroj, netuším. Čo si myslia frontendiaci ohľadom Flutteru? Martin, ty to poznáš, alebo stretol si sa s tým? Vývoj, ak sa nemýlim, mobilných aplikácií, ale nie je to moja silná parketa. Videl som niekoľko tutoriálov, vyzeralo to veľmi jednoducho, ako každý nový systém, framework alebo čokoľvek, čo vyjde na trh, má to pár dobrých videí. A keď sa tomu človek venuje, dokážu sa s tým asi robiť veľmi pekné rozhrania a funkčné, ale viac som sa o to momentálne nezaujímal.
OK, ďakujem, Martin. Máme tu ešte ďalšiu otázku od Tomáša a Tomáš sa pýta, ako zistíš, že sa zákazníci začali správať inak? Aké reálne nástroje na identifikovanie zmeny ste používali a či je automatizácia UX testov cesta alebo je to príliš drahé riešenie? Dobre, rozdielme tú otázku na menšie časti. Poďme k tej prvej. Skúsiš to ešte raz prečítať, Monika? Áno, čiže ako zistíš, že sa zákazníci začali správať inak? Dobre, to znamená, že keď máte bežiaci systém, máte na ňom nastavené nejaké metriky. Koľko ľudí príde, koľko ľudí urobí povedzme konverziu, zoberie si tú hypotéku, kúpi si to auto, alebo povedzme objedná si jedlo. Hej, to znamená, že máte nejakú štatistiku, ako to funguje. Malo by vám to samozrejme, ak máte prosperujúci biznis, malo by to rásť a vy vidíte, ako tí ľudia sa správajú v tej aplikácii, kedy ju používajú ráno, na obed, večer, akým spôsobom. Či si objednávajú napríklad jedno jedlo, alebo jedlo pre jedného, alebo jedlo pre viacej ľudí. To znamená, že zisťujete, akým spôsobom sa mení ich správanie a na základe toho viete optimalizovať to rozhranie. Keď vidím, že viacej ľudí v e-shope si napríklad, alebo že človek v e-shope, povedzme oblečenie, si objednáva dve alebo tri veci a neobjednáva si ich viacej, tak viete upraviť nákupný košík tak, aby bol menší a sprátnejší. Keď niekto napríklad nakupuje v obchode s potravinami a má tam 40 položiek, tak nákupný košík bude vyzerať úplne inak. To znamená, že vy viete monitorovať to správanie tých zákazníkov, na tých dátach vidíte, že čo robia a na základe toho budete vedieť vlastne upravovať ten systém, na ktorom pracujete, to rozhranie, na ktorom pracujete. Poďme na druhú časť tej otázky. Dobre, druhá časť otázky. Aké reálne nástroje na identifikovanie zmeny používate alebo ste používali? Určite sú to hard data, to znamená, že všetky dáta, ktoré ten systém, na ktorom pracujete, máte. Máte, koľko ľudí, povedzme, otvorí tú stránku, koľko ľudí tam klikne na nejaké eventy, to znamená, že koľko ľudí si vloží napríklad tovar do košíka, aj keď je to nejaký e-shop, koľko ľudí, povedzme, prejde tým nákupným procesom, koľko ľudí sa pomýli, hej, koľko ľudí a ako často nakupujú, kam si to nehávajú doručiť, ako je rozdielna napríklad adresa, ktorú chcú mať na faktúre s adresou doručenia, či sa to mení napríklad, že cez pracovný deň si to menia na napríklad adresu do práce a potom, hej, to znamená, že všetky tieto hard data potrebujete zbierať, a na základe nich potom vidíte, že treba niečo upravovať. Super, vďaka, Maťo. A posledná otázka z tejto sekcie troch otázok od Tomáša je, či je automatizácia UX testov cesta, alebo je to príliš drahé riešenie? Automatizácia, ak sa bavíme o testovaní použiteľnosti, tak je dôležité vedieť, čo chceme zistiť tým testovaním. Hej. To znamená, že pokiaľ nám len ide o to odhaliť, kam ľudia klikajú, tak sú na to nástroje, ktorými sa to dá automatizovať. Ale pokiaľ chceme napríklad mať rozhranie, kde sú určité úlohy, ktoré chceme, aby tí ľudia plnili, hej, alebo v takomto kontexte, hej, keď sa na to chceme pozerať, tak tam som skôr za ten osobnejší prístup, kedy ten analytik alebo ten človek, ktorý testuje face-to-face, teda cez ten videohovor aspoň s tým človekom, nahrá si ho, pretože dokáže z neho získať viacej insightov. To znamená, že ja tam asi moc nie som zastancom automatizácie. A automatizácia môže byť na dátach, kde ich dokážete zbierať, ale to, aké majú tie potreby tí ľudia, dokážete lepšie odhaliť, keď ich necháte použiť vaše riešenie, hej, váš, povedzme, e-shop alebo nejakú apku alebo čokoľvek, a potom sa ich opýtate, že dobre, super, vidíte, že či s niečím mal problém alebo nemal problém. To znamená, že kde sa zastavil, kde to bolo pre neho možno problematické, a tú tému viete otvoriť a potom viete ísť do hĺbky. Hej, to znamená, že nepýtate sa nejaké generalistické otázky, všeobecné, ale vidíte, kde bol problém, a do toho problému idete do detailu a hodne hlboko, a vtedy dokážete odkryť tie rôzne potreby, motivácie a bariéry a na základe toho potom upraviť ten systém. Ďakujem, Martin. Tomáš ešte nadviazal
či nie je práca s Hard Data Prize pre business intelligence analytikov alebo business intelligence toolov? My ako UX-áci sa potrebujeme k týmto dátam dostávať. My s nimi fyzicky pracovať nemusíme. Pokiaľ v nejakej firme alebo v nejakom startupe napríklad ja ako UX-ák by som chcel mať vždycky prístup k takýmto dátam, aby som sa do nich vedel pozerať. Ja ich nemusím zbierať, ja len poviem, takéto dáta ma zaujímajú a ten business analytik proste nech mi ich vygeneruje, pripraví reporty, ktoré mi budú chodiť a to je vec, ktorá mne postačuje. Ďakujem. Maťo, chcela by som poďakovať aj Ahmadovi Mohamadovi, ktorý ešte ďalej upresnil otázku a konštatoval, navrhli ste systém. Otázka je teda, ako zistím, či môj návrh je úspešný? No, a zákazníci ho dokážu použiť bez problémov. To znamená, že keď sme ho navrhli ako riešenie nejakého problému, objednanie si jedla alebo doručenie si balíka, tak potrebujem vedieť alebo vidieť na tých číslach, že tí ľudia to naozaj používajú. Nie som si istý, či Ahmad nesmeruje viacej do časti tzv. Product market fitu, to znamená, že keď niečo vymyslím, či to ten trh chce, to je úplne iná ako keby oblasť alebo téma, keď nejaký systém vytváram, tak vidím, ako ho ľudia používajú a môjim ďalším krokom je to zjednodušovať a zlepšovať čo najviac. To znamená, že zase to meriam len na tých dátach. A pokiaľ je to tá časť toho product market fitu, to znamená, že chcem vedieť, či ten trh vôbec o to má záujem a či riešim zmysluplný problém, tak tam je veľmi jednoduchá cesta urobiť prototyp, akýmkoľvek spôsobom to rýchlo dostať na trh. Môže to byť aj nafejkované, to znamená, že keď kliknete na tlačítko, tak vám len poviem, momentálne služba ešte vo výstavbe, ale budeme radi, keď nám pomôžete, dáme vám nejaký voucher do knihkupectva, poďte si s nami spraviť interview, rozhovor, otestujte náš prototyp a tak ďalej. To znamená, že tam sa snažím zistiť, či vôbec riešime ten správnym spôsobom, či riešime ten problém, ktorý má zákazník. Takže toto sú asi také dve oblasti, ktoré by sa dali do tohoto zhrnúť. Aha, ďakujem, Maťo, za zodpovedanie. Máme tu ešte ďalšiu otázku od Vlada. Ktoré softverové nástroje sa vám najviac osvedčili pri tvorbe UX dizajnu? Fixka a papier. Je to veľmi kľúčová vec. Samozrejme, nástrojov používame množstvo. Používame na prezentácii napríklad Google Slide, na prototypovanie používame Azure, kvôli tomu, že nám dovolujú robiť veľmi zložité prototypy, ktoré robíme pre klientov. Pokiaľ potrebujete robiť jednoduché prototypy, tak vám postačí niekedy aj PowerPoint alebo akýkoľvek prezentačný nástroj, alebo vám postačí InVision. Hej, to znamená, že to sú také jednoduché nástroje a rozmýšľam ďalej analytika, samozrejme nejaký Hotjar, Optimal Workshop napríklad používame, pokiaľ potrebujeme otestovať používateľov, to znamená, že keď robíme napríklad informačnú architektúru, potrebujeme vedieť navigáciu, ako by sme ju mohli lepšie poskladať, tak tam sú rôzne metodiky. Jedna je napríklad card sorting na tom nástroji, druhá je napríklad tree testing. To znamená, že ukladanie kartičiek alebo hľadanie, v ktorej kategórii by sa mal obsah nachádzať. A tieto nástroje používame rôznym ako keby spôsobom podľa toho, kedy alebo čo potrebujeme. Vytvorili sme si aj vlastné nástroje, pretože neboli na trhu momentálne na testovanie. Testovanie textov napríklad je veľmi zaujímavá vec, kde dovolím si tvrdiť z praxe, že veľká väčšina ľudí, ktorí prídu na nejakú stránku alebo na nejaké rozhranie a idú robiť nejakú konverziu, špeciálne obchodná konverzia, idem si kúpiť nejaký produkt, hej, alebo zaplatiť za nejakú službu, tak väčšinou ľudia ako skenujú stránky, keď hľadajú, ktoré by mohlo byť to správne. A keď už idú kúpiť niečo alebo zaplatiť, urobiť tú konverziu, tak tam si už prečítajú aj tie podmienky, storna, dopravy, doručenia a tak ďalej. To znamená, že keď tí ľudia alebo tí používatelia tým textom nerozumejú, alebo si ich vedia vysvetliť viacerými spôsobmi, tak vznikne niečo, čomu sa dá nazvať paralýza z analýzy, proste sa zaseknú a nejdu ďalej. Preto je veľmi dôležité urobiť testovanie textov, ktoré máte na webe pri produktoch alebo službách, keď máte SaaS-kové služby, to znamená, že chcete nejaké predplatné od tých ľudí. Hej. A rozumejú tomu, čo znamená, že je to počet na stoličku, hej, ľudí, alebo čo znamená na nejaký objem, že kedy od nich budete chcieť zaplatiť viacej. Hej. To znamená, že všetky tieto veci vy potrebujete
vybrať texty z vašich webových stránok, dať ich normálne že do Wordu, vytlačiť, za fyzického svetu sa to teda tak robilo, a vytlačili sme to, dali sme dva zvýrazňovače, jak je tento oranžový, tak ešte k nemu je takýto zelený, a to dáte ľuďom, a s tou A4-kou tých textov, ktoré máte. A poviete im, že zelenou označte všetko, čomu rozumiete, a oranžovou to, čo si vidíte vysvetliť viacerými spôsobmi, alebo tomu nerozumiete. Jedno, či je to slovo, veta, súvetie, a necháte ich takto vyfarbiť celú A4-ku. Urobíte to s 10 ľuďmi a vznikne vám takzvaná, hej, jak tepelná mapa slov, slovných spojení alebo vied, ktorým tí ľudia nerozumejú. A viete, že potrebujete zobrať copywritera, posadiť ho k sebe a povedať mu, tieto konkrétne texty potrebujeme prerobiť tak, aby tomu ľudia rozumeli. Hej, a tých ľudí, samozrejme, tých testerov, vy sa viete opýtať, že dobre, čomu ste nerozumeli, je to pre vás cudzí výraz, potrebujete vysvetliť ten cudzí výraz, alebo kde je ten problém. Hej, to znamená, že takto viete veľmi, veľmi pomôcť konverznému pomeru len opravou textov. Hej, to znamená, žiadne zásahy, žiadne AB testingy a proste podobné. Opravte si texty tak, aby ľudia rozumeli, a v tom prípade akože sa ten konverzný kanál oveľa zlepší. Ďakujem, Maťo, za tvoju odpoveď. Toto sa nám rozbehla diskusia, kde na túto otázku odpovedal aj Tomáš a Martin a reagovali, že je to skôr Figma. Máš nejaký názor alebo pohľad na Figmu? Každý mesiac si dovolím tvrdiť, že vzniká nejaký nový nástroj. Hej. Niektoré sú modernejšie, niektoré sú viac také skostnatené. Záleží od toho, čo potrebujete. Sketch alebo Figma sú veľmi podobné nástroje. Figma ale funguje vo webovom prehliadači, kde všetci dokážete pracovať ako keby na jednej ploche. Hej, čo je veľmi efektívne, keď ste nejaký tím a teraz potrebujete všetci pozerať do tých istých obrazoviek. Dá sa s ňou aj prototypovať. Za mňa je to veľmi zaujímavý a dobrý nástroj, ale napríklad u nás v štúdiu nerieši naše problémy, ktoré máme, a preto používame iný software, ktorý je síce komplikovanejší, aj sa ťažšie používa, ale dáva nám väčšiu flexibilitu v tom, čo vytvoríme. A keďže to, čo vytvoríme, ide klientovi a je to pre neho dôležité, tak tým pádom napríklad Figmu nepoužívame. Není pre nás relevantný nástroj, ale nie sme cieľovka. My nie sme cieľovka Figmy. Ďakujem, Maťo. Tuto Filip na to reagoval, že Figma plus Miro plus Axura, a záleží, ako komplexný prototyping je potrebný ešte tiež. Tak, Pokiaľ chcete voziť klienta z jedného nástroja do druhého, keď máte interný tím, OK, dá sa takýto setup spraviť. Ale keď máte klientov, kde každý týždeň robíte na nejakom inom projekte, tak nie je možné, aby ste každý týždeň učili klienta robiť s Mirom, s nejakým iným zdieľaným nástrojom, Figmou a neviem niečím. Hej. To znamená, že vtedy napríklad my sa snažíme držať to všetko v jednom nástroji, aj keď to možno nie je úplne praktické, ale ten klient vie, že má kalendár a má ten nástroj, v ktorom máme všetky dáta, údaje, prototypy a tak ďalej. To znamená, že naozaj je to o tom, čo potrebujete použiť. Ale keď tvoríme akékoľvek rozhranie, tak ho najskôr nakreslíme fixkou na papier, až potom ideme do elektronického nástroja. To je alfa a omega. Ďakujem. Aj Miška reaguje, že je rada, že nie je jediná, ktorá kreslí v PowerPointe. Nechám vás sa napiť, lebo zatiaľ sú to vyčerpávajúce otázky. Máme tu ďalšiu od Stana a svojím spôsobom hovorí, že jej sa týka skôr UI ako UX. A pýta sa, pri tvorbe sa zameriavate na nejakú istú vekovú skupinu alebo sa snažíte skôr na to, aby to bolo jednoduché pre každého? Pretože Stano sa stretol aj s jednou, aj s druhou možnosťou a preto sa pýta, že čo je lepšie? Cieľová skupina. Na každom projekte, na ktorom robíme, sa pýtame, kto je cieľová skupina. Kto je ten človek, ktorý v tom obchode alebo v tej aplikácii robí tú konverziu a necháva tie peniaze tomu zákazníkovi, teda tomu nášmu klientovi. A snažíme sa ísť hodne do hĺbky pri tých cieľovkách. Demografia, že vek, mladý, starý a tak ďalej, to je len veľmi malá časť toho, čo potrebujeme zistiť o tom človeku. Naozaj ísť úplne do hĺbky, kedy, za akým
a kedy potrebuje ten problém riešiť, akým spôsobom ho rieši. Rieši ho doma, rieši ho v práci, rieši ho na mobile, rieši ho na počítači alebo na notebooku, alebo ho rieši AI, koľko dní dopredu napríklad ten problém rieši, ako je to pre neho akútne, kedy potrebuje napríklad volať a nestačia mu tie elektronické kanály, ktoré má k dispozícii. Ako by sa dalo, povedzme, toto optimalizovať. To znamená, že najskôr je, že kto tomu zákazníkovi necháva tie peniaze na stole, hej? A teda tomu nášmu klientovi necháva peniaze na stole, a aby sme pochopili tú cieľovku, akým spôsobom funguje, a na základe toho potom upravujeme tie služby. Mám praktickú skúsenosť z niekoľko rokov starého projektu, kde sme vyslovene navrhovali rozhranie, ktoré bolo pre rôzne vekové skupiny aj mladších, aj starších. A v tom prípade sme napríklad viacej ustúpili od nejakých moderných trendových vecí a išli sme viacej do takého jednoduchšieho rozhrania pre tých počítačovo slabších. Hej. Bolo to konkrétne spôsob, ako sa prihlásiť a zaregistrovať do nejakej zákazníckej zóny. A bežný pattern, ktorý poznáte z aplikácií mobilných, je, že máte napríklad prihlásenie a dole máte linku, že ak nemáte konto, tak si sem kliknite a idete sa zaregistrovať. Hej. A napríklad takéto niečo, keď sme navrhli, tak tá staršia generácia to nebola schopná vôbec tomu porozumieť, oni sa nevedeli prihlásiť a proste to prehliadali, tak sme urobili riešenie, kde sme vlastne ten boxík prihlásenia rozšírili a dali sme na jednu stranu prihlásenie, na druhú stranu sme napísali, že ak nemáte konto, že vytvorte si ho, dali sme tam 5 benefitov, alebo teda 4 benefity, ktoré sú spojené s tým, keď máte to konto v tej zákazníckej zóne, dali sme tam tlačítko akože prejsť na registráciu. Ako náhle sme upravili takto vlastne to používateľské rozhranie, tak tá staršia generácia je úplne bez problémov. To znamená, že navrhnúť to, ukázať to tej cieľovke a potom to optimalizovať podľa, by som povedal, také tie priemerné alebo takých tých slabších. Tam záleží veľmi na kontexte používania. Toto boli, tuším, že energetické služby, to znamená, že tam sme sa viacej potrebovali pozrieť na tých starších ľudí, ktorí to majú používať. Ďakujem, Maťo. Super, máš odpoveď na všetky otázky. Iba by Filip ujasnil, že Miro bolo myslené skôr na nejaké interné workshopy a šerovanie ideí a komunikáciu v týme mimo toho dizajnovania, hlavne v tejto online dobe, že je to super kooperačný tool. Poznáme ho a snažíme sa udržiavať počet toolov vo firme na najmenšom možnom. Čo možno by mohlo ľuďom pomôcť, je používame Verbi. To je služba, ktorá je na zdieľané videohovory a využívame ju aj na testovanie a použiteľnosti, pretože sa tam dá zapnúť komfortne nahrávanie v Chrome a je to náhrada za veľmi drahé nástroje, ktoré vám nahrávajú ako keby obrazovku. To znamená, že toto je možno pre ľudí odporúčanie, ako ušetriť stovky eur a niekedy až tisícky eur mesačne. OK, ďaká. A máme tu zatiaľ poslednú otázku od Tomáša. A či máte recept na rovnicu čas plus náklady plus príprava prototypu k finálnej realizácii produktu, respektíve čo je ešte rozumný pomer investície do UX pohľadu final delivery produktu? Čas, budget, FTE? No, je tam veľmi jednoduchá matematika. Pokiaľ vy urobíte prototyp, ktorý vás niečo stojí. Hej, tie prototypy totiž to môžu byť rôznej fidelity alebo rôznej úrovne. Fixka papier je úplne najjednoduchšie načrtnutie tej idei. Potom môžete ísť do nejakých jednoduchých, povedzme, vizuálnejších vecí elektronických. Hej, to znamená, že použijete nejaký jednoduchý tool, v ktorom si navrhnete tie obrazovky a necháte to použiť alebo vyskúšate to s tým, s tou cieľovou skupinou. Hej. A vidíte, či to, čo ste navrhli, je fajn alebo není fajn. A keď je to zlé, tak to prerobíte. To znamená, že vaše náklady sú vlastne len krát jedna. To znamená, že znova to prerobíte. Keby ste, a ja by som odporúčal to opakovať, až kým nemáte dostatočne zmysluplné navrhnuté riešenie, pretože ak máte polovičný produkt alebo polovičatý produkt, to je asi lepšie slovo, a vy ho necháte naprogramovať a potom budete robiť zmeny, tak to vás bude stať, že 100 až 1000 krát viacej. Hej, to celé prekodovať, lebo to není len o tom, že dizajner zmení farby, hej, v tom obrázku a hotovo, alebo prehodí dva prvky medzi sebou, ale programátor, keď by mal nejakú funkciu, ja neviem, odstrániť, zmeniť, preprogramovať, tak to môže ísť skroz celý systém, hej, to znamená, že tam to vôbec není sranda a stojí vás to oveľa viacej peňazí.
To, čo by som asi ja odporúčal, je robiť dostatočne relevantné prototypy na ten produkt, ktorý idete tvoriť. Keď máte e-shop, stačí vám pár produktov a kľúčový je tam napríklad nákupný proces. Hej, ako dostanem produkt, ako si vyfiltrujem produkt v kategórii a ako si ho kúpim. Keď sú špecifika napríklad oblečenie, má veľkosti. Ja neviem, potraviny majú množstvo, ktoré si tam chcete pridať. Alebo gaučové súpravy alebo nábytok. Ten má zase svoje špecifika farby, ja neviem, do L-ka alebo podobne, skladacie, rozkladacie. To znamená, že nájdete, nemusíte prototypovať celý systém, ale nájdete tú kľúčovú vec, ktorá vlastne robí tú konverziu toho zákazníka. To znamená, že on si potrebuje vybrať ten správny produkt, dať ho do košíka alebo niečo urobiť a potom to vlastne zaplatiť. Hej? A plus je tam nejaký proces, čo sa stane, keď to chce vrátiť alebo keď nakupuje častejšie, ja neviem, tie potraviny, aby mohol mať nejaký svoj obľúbený zoznam. To znamená, že skúste naprototypovať tieto kľúčové funkcionality alebo rozhrania a zvyšok nejaké prihlásenie alebo proste, ja neviem, registráciu alebo podobné také tie menej podstatné veci, čo sa všade opakujú, tak tie môžete ako sekundárne doľadiť. Ale prototypujte, koľko sa dá, a prototypujte tieto kľúčové funkcionality. Keď nebudú fungovať, tak celý produkt pôjde vlastne ako keby dole vodou a nezarobí si na to, hej, a nezarobí si na seba a na ľudí, ktorí ho tvoria. Ďakujem, Maťo. Skúsiš ešte nejaké číslo od 1 do 100% rozpetie? 1 do 100% čoho? Tomáš sa pýta ako reakciu na túto odpoveď. Možno to bude pomer investície do UX? Kľúčom není podľa mňa ani taká, alebo respektíve to není ani o tom, že povieme, že 10% dajte do UX. Keď máte produkt, ktorý nefunguje, tak do neho musíte dať toľko peňazí, aby začal fungovať, lebo akože on sa sám nezmení od seba. Takže ja by som povedal, že skôr pracovať v krátkých iteračných cykloch. Hej. Povedať si, že týždeň, alebo 2 týždne sú podľa mňa aj veľa. Týždeň, urobiť prototyp kľúčovej funkcionality, otestovať ho a funguje alebo nefunguje. Hej. Môže sa vám stať, že veľmi rýchlo dokážete v takomto, by som povedal, že natlačenom čase nájsť to správne riešenie, alebo do mesiaca, hej, 4 sprinty s UX-ákom a researcherom a možno nejakým ešte jedným človekom, frontendiakom, a dokážete do mesiaca mať všetky tie problémy vyriešené, hej, alebo drtivú časť z nich. A to nie je až tak veľa peňazí, pokiaľ riešite, povedzme, veľký projekt. Hej. A keď sú to menšie projekty, tak podľa mňa do týždňa musíte vedieť urobiť veľmi solidný prototyp, hej, pokiaľ viete prototypovať, asi tak by som to povedal. A v nákladoch, keď máte, ja neviem, 50 eur za hodinu ako agentúra, tak si to dáte krát 2 alebo krát 3 ľudí a dáte si to krát týždeň a máte tam, ja neviem, niekde nejakú tú cifru do 10. Tak, otázky sa nám minuli, čiže toto bola takto posledná otázka. Ďakujem veľmi pekne Martin aj Luigi za vašu prípravu vlastne pre našich dnešných divákov, aj taktiež za zodpovedanie otázok. Ďakujem veľmi pekne za vašu účasť a vás všetkých ostatných divákov by som teda požiadala, že ak budete mať nejaké ďalšie otázky, pokojne ich napíšte do komentárov a naši hostia sa im budú venovať po skončení tohto streamu. Ďakujem vám veľmi pekne a prajem vám ešte pekný večer. Majte sa. Pekný večer, majte sa.